Čo máš dnes na sebe? Dnes mám na sebe komplet Freyer. Ďakujem veľmi pekne, konečne mám svaly. Je niečo, čo by si na seba nikdy neobliekol? Ženské šaty. Asi. Aký je Mazeu kúsok, ktorý ti nemôže chýbať v šatníku? Dobré rifle, kvalitné a biele tričko. A rozmýšľam mikina, hudiska. Moje značky Atle samozrejme. Čo vnímaš ako najväčší red flag na ženách? Asi by som povedal taká neuprávenosť a také, že nechcem tak nikoho uraziť, ale napríklad špinavé nechty, prsty a tak na ženách ruky všeobecne si všímam a vulgárnosť. To mi extrémne vadí. Aký aktuálny módny trend ťa najviac zaujal? Ja mám rád, že sú naspäť baggy jeans. Akože nech každý si nosí čo chce, fakt úprimne, ale mám rád veľké gate, je to príjemné. Aké sú tvoje plány na leto? Práca, veľa práce. Aj chlapci, očividne točíme, poďte do záveru. takže práca, veľa práce, ale bude aj nejaký oddych a ja neviem, so synom idem napríklad stanovať, na to sa teším. Idem ho zobrať prvýkrát, takže